Dobrý deň. Vítam vás v Tatrách. Úžasné miesto Tatry. Som tu na chate teraz a je to úžasne. Sme boli teraz aj na Štrbskom plese pred dňom, aj na Tatranskej Lomnici sme boli, kde mám úžasné brýle zrkadlové. A dúfam, že toto video bude fantastické, lebo ten výhľad je fenomenálny. A ešte zatiaľ nejak extra nepršalo, čo sa dá celkom fajn, sa mi zdá, a je tu úplne úžasne tu dole. Som strašne rád, že som tu, lebo sa na to dá úplne mega pozerať. A je to strašne mega. Inak, čo sa týka natáčania, ešte som stále nevyriešil tie 10-minútové posuny. Ale tak nevadí, no. Ja sa dúfam, že sa nejak video dá spojiť, ako jedna časť naviaza na tú druhú, lebo ak áno, tak to nebude problém. A pokúsim sa vám dať ešte nejaké fotky, čo som na tom vyfotil do tohoto vlogu, ak sa to bude, ak nie, tak nevadí. Pretože dúfam, že sa to hlavne dá, no. Lebo som vám chcel ukázať niektoré tie fotky, lebo niektoré sú fakt dobré. Som fotil také v takom múzeu, také veci, také zvieratá. A je vážne dobre to fotí. Iba že kebyže chcem niečo vyfotiť, tak to je strašne do veľkej diaľky. A nedá sa to priblížiť, čo ma tak troška štve, ale fotí to fakt na veľkú diaľku. Kebyže fotím to, tak to odfotí ešte. Kebyže fotím iba tento strom, tak to vyfotí ešte toto celé, takto. Takže nebolo by to úplne tak. Kebyže fotím hento, tak iba ten strom, tak vidíte, všetko to vyfotí ešte. Čiže by som to musel nejak vyriešiť, ale nechcelo by sa mi to tak úplne, ale ako hlavne je, že to má pekný obraz, lebo ak ste videli moje let's play, ktoré som točil na tablete, tak to bolo hroza. Ale tak kamera v pohode funguje. Iba mi je ľúto tých 10 minút, ale tak ak sa to dá do nejakej, ak sa to dá nejak nahrať, nadviazať na to, tak by som mohol urobiť aj hodinový diel a to by bolo úplne mega. Na to by som sa tešil, lebo teraz som vážne už, mi chýbajú posledná kapitola a skoro, lebo sa tam musím dostať od toho Vinčiho, jak nás tam uväznil. Ale neviem ako, no. Neviem ako by som to, lebo to určite neprejdem za 10 minút, aj keby áno, tak by to bolo extrémne krátke a chcel by som k tomu aj niečo povedať a tak. Chcel by som dohrať na 2 let's play, takže ak by sa to dalo nejak nadviazať, tak by som bol veľmi rád, keby som to povedal, lebo nadviazať video na video a na to ešte to 10 minútové video, aby to malo nejak 30 minút aspoň. Ale tak môže byť aj 40 minút, to je jedno, ale jednoducho by to nemalo 10 minút, lebo to by bolo strašne zlé. Strašne, a nechcel by som niečo takéto mať. 10 minútové video, to je strach. Takisto toto video chcem mať aspoň 8 minút, lebo tiež niečo strašné. A je to inak celkom zamračené, ak si môžete vidieť. Takže úplne počasie ideálne tu není. Ja som sa dobudil asi pred 2 hodinami, lebo strašne niečo. Ako spať sa tu dá, aj tu je Wi-Fi, čiže v pohode. Ešte som vám nenahral žiadne video, lebo už je štvrtok dnes, čo to točím. Ale dnes som ešte nenahral, lebo nebol čas. A nechce sa mi furt vyťahovať tú SD kartu a zase ju tam dávať. Je to tak, nie je náročné, ale dá sa povedať, že je to na dlhší čas, vážne. Takže buď dneska niečo dám, alebo až doma. Tento vlog vidí až doma inak. Len tak. Piatok to určite nebudem dávať, takže až v sobotu by to vyšlo. A sobotu sa vám tam pokúsim nahodiť všetko, čo tu mám na tom. Ak sa to nepodarí, tak sorry. Ale
Jednoducho zabera dosť času aj to nahrávanie. A keď ho, no mne až tak nie, mne to treba tak 5 minút, to tam všetko nastaviť 10. Ale potom to točiť ešte a sa kúkať koľko to má minút, tak to vážne nie je ľahké. Hlavne pri tej mafii som sa dosť ragenul, preto som to vymazal, lebo 10 minút mi nebolo priateľných a videli by sa to na 3-krát tú istú časť a to nechcem. Ale pokiaľ by sa to nedalo vyriešiť, tak by som točil 10 minút, ale vážne to by som nechcel. Tá videosmička sa nedá vypnúť, to mi je ľúto. Ale tak bude sa, pokiaľ sa to dá nejak nastaviť, tak na počítači, že nadviazať video na video, tak mi môžete poradiť a môžete mi poradiť nejaký nahrávací systém, teraz neviem ako sa to volá. Ja mám media player, to je v každom počítači sa dá povedať, alebo tak. A na tablete to není. Ale ani mi to nevadí, že to tam práve že není. Lebo zase to nahrávať s tým možno neviem ani ako by to fungovalo ani tak. Ale určite sa to nejak bude dať vyriešiť. No to sa nebojím. Ale sa bojím o to, že vás tým sklamem, že bude 10 minút dieli a ak vás tým sklamem, tak to bude vážne na nič. Lebo nechcem až tak zanevrieť na ten YouTube, keď som už tam niečo začal robiť. Ale keď nebudú žiadne hry na nahrávanie, tak si môžeme dať nejaký ten tak blbosti alebo tak jednoducho. Alebo objavíme nejaké easter eggy, ale to by som zase kopíroval niečo iné, tak ľudia si vždycky nájdu, že čo kopírujem, aj keby som s tým začal ako prvý. Ja viem, že ale let's play nie je kopírovanie, to už točilo miliarda ľudí, to už vypísali miliarda ľudí, ale jednoducho, nedospal, ježiš, to už točilo ľudí, tak toho to skopírujem. Tak to nefunguje ľudia. Takto to vážne nefunguje. Kebyže takto funguje, tak je to úplne v piči. Sorry, že to tak hovorím, ale to je všetko, čo ľudia hejtujú, sú sračky. Ako nie úplne všetko, samozrejme niekto má rozum na to názor, ale väčšinou tí ľudia píšu úplne hovadiny a nevedia ani čo rozprávajú. To mi je tak trocha ľúto, lebo keby sa tá komunita okolo YouTube tak stmielila viac a tak by to bolo oveľa lepšie, lebo YouTube nemusí ísť do takýchto sračiek úplne. Môže to byť úplne super médium, kde všetci lajkujú a iba tí, samozrejme patria tam aj tie hejty ale zas nie až v takom množstve ako to je teraz, že kúpiš toho a toho, ten na teba nadával a tak. Lebo každý na každého nadáva teraz aj na YouTube. Každý liečí úplne sračky na YouTube. Ako niektorí youtuberi točia sračky, zase to nehovorím, že nie. Samozrejme nehovorím o sebe, lebo zase ja nedávam každému názor, že je taký zlý a ten točí tak na hovno. Ten točí dobre, ale rozpráva niečo úplne na hovno, ako teraz ja napríklad. Teraz rozprávam úplne od veci, ale to nevadí. Ale jednoducho snažím sa vám tým povedať, že nie je všetko zlato, čo sa blíži na YouTube. Každý kanál samozrejme bude mať určitý odoberateľ, ktorí pozerajú tie ich sračky, ale keď dospejú a vidia, že čo točia, tak by sa radšej zabili, kebyže to vidia ešte raz. Samozrejme, teraz každý je na YouTube, ale nie každý točí, lebo nie každý to vie, nie každý má to výbavu, nie každý to vie. Nehovorím, že ja to viem, to samozrejme, že nie, ale aspoň sa nejak snažím niečo dať na to. Aspoň sa snažím niečo natočiť. A pokiaľ mi vyjde to, čo chcem, že by som ešte tam bol tak nejak pár rokov, čo určite by som chcel, ale určite nebudú tak videá ako boli, že každý deň. Bude to tak možno raz za týždeň, možno raz za 2 týždne, ako sa mi bude chcieť jednoducho. To vám chcem povedať, že to vám to chcem práve že povedať, že nie všetko, čo budem točiť, bude aj zábavné. Jednoducho niekedy musí byť aj niečo, čo vás nebude baviť. Ale možno, že to bude baviť niekoho iného. To nemôžete nikdy vedieť. No ale asi pred mesiacom, možno aj pred 2-3 týždňami som sa odhalil. No. A to som vám chcel povedať, že som rád, že sa to možno aj tak stalo. Jednoducho tak to je, takže čaute a vidíme sa na budúcej.